Kliešte Demodex v našej domácnosti. Pravidelným používaním aktivátora rýchlo vyčistíte pokožku hlavy a vlasové folikuly od kliešťov Demodex. A spolu s nimi zmiznú aj všetky príznaky demodikóznej folikulitídy pokožky hlavy. V spoločnej domácnosti ste v neustálom blízkom kontakte s vaším partnerom. Preto je dôležité, aby aj on pravidelne používal aktivátor spolu s vami. Pri dodržaní pokynov z návodu vystačí jeden aktivátor na 2 celé kúry. Keď váš partner nebude používať aktivátor, zbavíte sa kliešťov Demodex len na krátko. Keď ste spoločenskí a pohostinní ľudia a radi prijímate hostí, ale neviete, či vaši hostia tiež používajú aktivátor, dbajte na to, aby nepoužívali vaše uteráky a hrebene. Vyčlente zvlášť uteráky a hrebene pre hostí a vaše hrebene a uteráky odložte separátne. Tým minimalizujete šancu kliešťom Demodex opätovne sa dostať na vašu hlavu.